Mi to už jeden dobrý hit dať, kurva. Mi to už jeden dobrý do piče hit, šlo by to. Počkaj, počkaj. Poď ešte dva, aspoň dva. Ty kokot! Shit. Shit, ale... Lock-in do piče. Max je 4K na tomto, tak poď. Okej, nice! Nice! Chat! Prosím, let this be the one, kurva. Ty kokot! To je koľko? Keby to ako červená ešte mňa budá, čo neviem. Červená! Ty kokot, chat, 140! Modré oranžové. Piče, 8x, no poď. Lock-in. Iba to hitni. Prosím. 9 a 8x kamaráde, to je 72. No. No. Tieto, iba tie hitni hore, iba tie hore hitni. Prosím, dáko to hitni. Hore. Okej, hore. Aj tuto je 7x kamaráde, hoci čo. Nejaký kolektor tu jebni, alebo dačo do piče. Yes! Yes, mám Max! Počkaj ešte jednu peťku pre istotu, a je to Max na 100%, alebo okrem cigánskych coinov, nech to niečo iné, prosím. Prosím. Ty kokot! Hej tu, aspoň jedna 5 alebo 7, kamaráde. 5 alebo 7 je to over. 5 alebo 7, nejaký hit ešte. Nerob. Okej, dobre. To je fajn asi. Hit. 5 sú slušné. To je 72. To bude strašne veľa. To musí byť max, nie? Dom z mojich snov. Ale ste mi neverili. Pochop, už je konec. Málo sa niekedy dá. Nedá a nedá. Paráda. To striebaš? Nevyhral som až tak veľa, najviac som vyhral 13 000. A vy neveríte, ticho. Počujete, jak to cinká? Počujete to? Neveríči. Počujete to, jak to cinká? Neveríči? Je to doma. Je to kurva doma. No dobre, už to iba neprehrať a hrá sa. Maxer, no už ma vyplo, už ma nechcú. Dobre, ešte dám 120 na rozlúčenie a idem preč. Možno back to back, keby dá. Ty kokot. Pozri sa. Za tento magazín som rád, len preto, že konečne tú pičovinu nebudeš už točiť. Počkaj, chat. Tak, vidí toto niekto back to back max viny? Modré? Ty blázen, to mohlo cinknúť dobre, no. Poď. No? Trojku, štvorku spoj. Spoj to, prosím, to bude dobrý win. Ty kokot! Chat! Toto nie! Toto sa nemôže stať. Toto sa nemôže stať! Toto je maximum back to back, ty kokot! Toto nemôže byť maximum back to back! Čo ti jebe? Čo? Počkaj. Som to maxol, hitni ešte toto. Hitni toto, aby som mal istotu. A je to over. To nie je max win, že? 12, 16. To je max? To musí byť max, kámo. To mi nehovor, to je max. To musí byť max, kámo. To musí byť max, back to back max. To musí byť back to back max.
Nie, to ja som bol takého z Maxinu znovu, nie! Kámo, to by to bol... To piče! Kurva. Piče! Kámo, keby dám back... Ja som chcel ako sa chcú back to back maxim, to by bol taký achievement, čo ti jebe. No to nie je zle. Nazor. Jeden connect off. No, alebo lepšie coiny, no. Ty kokot. Ale tak, no, kokotské coiny mi to aj tak jeblo, no nevadí. Chcel si obral na ďalší týždeň dopredu, treba ísť preč. Možno keď to cinka, tak treba ostať. 100 likes rovná sa 1000 € bonus. Pektípsky pád. Tak to pochop, už je konec. Sám. Čekať. Čo ti jebe, dvakrát back to back max win? Normálne som hotový z toho,